o Minecraftu znova single player. Tak, teraz sa natáčam, len že by to nenatočilo. Práve som sa chystal minovať a natáčal som s Heamsom, tu je moja kamarátka. Videjko, lenže mi to spadlo. Toto je nová budovka, ktorú som len tak, z toho som sa modil. Off-screen. A tento vchod, ktorý ešte mám dostávaný. Tak. A idem minovať. A máme nové surky. A keď dojdem na 10, alebo nájdem niečo zaujímavé, tak sa vám zatiaľ ozvem. Potom ozvem. Zatiaľ čaute. Čaute. Našiel som dia. Jeden som už vykopal nechtiac. Ja som kopal gold a diamond. Diamond. Jej. Pardon. Som strašne happy, že som našiel diamanty. No. Bolo ich tu dokonca až 5. To tak vychádza. Jeden mám, 2. Máš to rozpijem a uvidí. Rozkopem. 5 diamantov. Yeah. Tak, ak ešte niečo dobre nájdem, tak vás tu znova k videu. A urobil som si portál, do ktorého sa pozrieme neskôr, lebo urobil som si tu tajnú miestnosť. Tak. Miestnosť, jasné, že je ešte vo výstavbe. A urobil som to tak, že keď sa zbúra pačka, zatvorí sa. Urobil som to tak. Proste musíte zapojiť najprv 2 pistóny do energie. Sem položíte torč, blok a na blok torč. A za ten blok nemôže sa chytať toho signálu, ktorý je od torč. Redstone torch dojde až k páčke, alebo čím to chcete spúšťať. Dáte sem napríklad páčku a už to fakčí. No a ten blok som to dal iba preto, z dôvodu, že na multiplayer, kebyže aby vám nikto neprišiel na to, kde má dať páčku, proste zboráte a zostane to zatvorené. A keby ste chceli vedieť, ako sa dávajú, čo asi každý vie, ale pre istotu, ako sa dáva páčka alebo niečo proste, skúsim to nadebnúť, alebo torč a na crafting na 5 sa skúsim to aj nadebnúť to nie. Tak to položím, že držíme shift a ideme si to trošku preskúmať. Som zvedavý, kde nás to dá. Stahujem 3. Yes, ja mám také šťastie vždycky. Má to doma piesok duši. Zatiaľ to umrkneme iba tak huby. Zatiaľ to umrkneme tak rýchlo, lebo nemám žiadne brnko. Musím si tu spraviť chodníčky. Dúfam, že nejdu po mne. A to bolo čo? Gast? No. A je to tam. Čo je s tou posteľou? Ne. Akorát keď je noc. Chvala. No, creeper na mňa tam čaká už deň a 2. Zus, creeper.
A už vidím mobov. No každý deň, každý diel je len fail. Poďme. Áno, vyhrám storočnú olympiádu. Teraz to... Ne. Tak. Pardon. Späť k portálu. Tesne vedľa lávy vidím už kresadu. Kľúci. Čaute, ja vás mám veľmi rád. Poďme. OK. Pozriem sa, koľko mám cobblestoneu a mohli by sme niečo postaviť. Jasné, to je dosť. Tak. Postavím niečo v tomto dome. Zatiaľ som tu dal ovce. Alebo nie, to už nie je pristavovať nič. Mám nápad. Nad celou farmičkou si dám veľkú budovu a zároveň tu bude prístav. Ale už natáčam asi dosť dlho, tak to bude až v ďalšej sérii, epizóde. Tak to je asi pre dneska všetko a kým budem preč, tak ja to tu prikopem tú hlínu, aby to mohli dobre už stavať. A v ďalšom diele už tu budeme stavať. Tak zatiaľ čaute.